Páčia sa vám bicykle Bianchi, na ktorých pretekajú profesionáli, ale nechcete dať 10 000 za bike, tak vám predstavím zaujímavú alternatívu. Mám tu trojkové outričko na novej Ultegre. Je to v podstate najdostupnejší Bianchi bicykel z tých najdrahších. Značka Bianchi patrí medzi tie, ktoré majú v cyklobiznise najbohatšiu históriu, preto si trúfnem povedať, že takéto bicykle sa nekupujú len rozumom, ale aj srdiečkom. A presne takto chcem dnes poňať toto video. Tento bicykel vám chcem predstaviť nielen cez technické parametre, ale chcem vám ho hlavne ukázať, aby ste videli, že tá realita vyzerá oveľa lepšie ako len nejaká obyčajná fotka v e-shope. Pokiaľ zvažujete model Oltre, je veľká šanca, že sa v cyklistike trošku orientujete, veď na takýchto modeloch vyhrávajú profesionáli aj tie najväčšie preteky, ale vôbec nevadí, že vy sa cyklistikou neživíte, aj vy si môžete užívať, kam sa dostal dnes vývoj. Pokiaľ zvažujete takýto top Bianchi bicykel, môžete vyberať aj podľa tohto. Na čele ponuky je špecialitka, ktorá sa nazýva Specialissima. Som si musel pomôcť. A táto Specialissima, to nie je vrchársky model, aj keď tak možno v porovnaní s Oltrečkom vyzerá. Je to v podstate allrounder, tak ho sama značka aj nazýva. Má veľmi podobné vlastnosti ako modely Oltre. Je aerodynamický, tuhý, pohodlný a teda samozrejme má výbornú hmotnosť. A všetky tieto vlastnosti platia aj o modeloch Oltre. Tuto je teda ešte navyše aj o trošku agresívnejší posed. Hodiť sa vám môže informácia, aký je rozdiel medzi Oltre XR4 a 3. Obidve verzie majú ten známy systém Countervail, takže obidva rámy sú pohodlné, ale táto trojka má o trošku iný karbón a teda táto trojka sa aj ohadzuje komponentami, aby bola dostupnejšia, prívetivejšia cena. Napríklad v tomto prípade tu máme v úvodzovkách len novú Ultegru, samozrejme elektrickú, už 12 pastorkovú, ale máme tu hliníkový kokpit, riadidlá a hliníkové kolesa. Novú Ultegru už jazdím niekoľko tisíc kilometrov a funguje presne tak, ako by ste od Ultegry očakávali, ale nechcem prezradzať všetky detaily. Plánujem zvlášť článok, stačí sledovať náš magazín. Z takých vychytávok spomeniem samozrejme to, že tie páky fungujú s ostatkom sady bezdrôtovo, spôsobom Wi-Fi. Máme vzadu 12 pastorkov a v štandarde každá Ultegra sa dá spojiť aj s GPS cyklopočítačom. Hmotnosť tohto bicykla je približne 8,2 kg, máme tu veľkosť L, je to teda samozrejme vrátanie týchto odolných hliníkových fulcrumov. Ak by som si ja vyberal veľkosť, tak keby som chcel na takomto Oltrečku pretekať, tak asi si zoberiem veľkosť 59 a mal by som tam agresívnejší posed. Meriam skoro 2 m, asi 198 cm, ale pokiaľ by som si chcel poskladať alebo jazdiť na nejakom pohodlnom bicykli, tak by som išiel do veľkosti 61. Minulý rok som jazdil model Aria od Bianchi a v 61 to bol super pohodlný bicykel, ktorý sa hodí na moju výšku. Shodou okolností, môj cesták, ktorý jazdím už 2 roky, je koncipovaný takmer identicky. Tiež to mám dostupnú verziu top modelu, tiež tam mám sadu Ultegru, nemám tam Duru alebo iné top prevedenie. Tiež tam mám hliníkový predstavec aj riadidlá. Pôvodne tam boli tiež osadené hliníkové kolesa, ale keďže ja pretekám, tak som si tam dal neskôr karbonové. A úplne taký detail, čo sa mi na tento talianský bicykel hodí, sú plášte Pirelli. Samozrejme, tie jazdím aj ja.